Čaute dámy a páni, pri ďalšom videjku. A ak som si povedal, že dlho nevyšla žiadna mapa. No, a keďže sa nám blíži čas Vianoc, našiel som jednu mapu, zase odkaz dolu pod videom, alebo či celkovo videu, Christmas Island Tycoon. Čiže podotýkam, že sa bude jednať o nejakú budovateľskú minihru vo Fortnite, alebo také niečo, neviem, nikdy som ju nehral. Teraz to bude prvýkrát. Ak by si ma chcel podporiť, môj sak kód je Abakas, nájdeš dolu pod videom, alebo bude to niekde vo videu, pretože to dá môj kód do Fortniteu Abakas, podporí ma tým a ja si budem môcť časom zaobstarať lepší počítač. Bohužiaľ, potrebujem lepší počítač, takže ďakujem každému, kto použije môj kód Abakas v hre Fortnite. Takže bez zbytočných rečí, poďme si pozrieť, čo nám ponúka táto minihra vo Fortnite. Hovorím, nikdy som to nehral. Blíži sa čas Vianoc, uvidíme, takže dáme samozrejme privátnu hru, nechceme, aby nás niekto utravoval a dáme select. No, takže sme sa ocitli, teda by to mal byť ten správny svet, nie? Prečo mi to pripomína Minecraft? Kámo, to bude jaké halúzne. No dobré, poďme sa pozrieť úter. Takže, naľavo máme nejaké suroviny, čo budeme, počítam, že asi potrebovať. Hovorím, v živote som to nehral, takže, čo to tu je? Čo je toto? Kde som za to dotal? Kámo, ale ešte načítá. Prečo sú všetky minihry takéto rozsekané? Takže ukáž, môžem tu voľa čo robiť? Love, aha, máme love. To nám bude akože kešovať, alebo čo? Bude aké halúzne, ukáž. Kámo, ale čo tu mám ďalej robiť? Tá grafika je úplne hrozná. Ja voľa nevadám. Aha, čakaj. Ako môžete vidieť na ľavej strane dole nám nabiehajú keše, lenže čo teraz? Kámo však. Čo mám ako teraz robiť? Muzičku si nemáme zapnutú. Môžem to rozbiť? Však ja tu nič nevidím, hej. Nabiehajú nám len love. A počkaj, počkaj, asi som na voláčo došiel. Ty musíš čakať, ale sa ti tuto nazbierajú love a týchto pajacov. A zaujímavé, že dostávaš aj XPčka, čiže je to možné, že sa tu dá aj XPiť, ale máme love a máme tu za 100, čiže môžeme kúpiť ďalšieho Steve'a. A ako ono to teraz bude zarábať love, alebo akože len love, lenže to je dobré, čo ďalej, ale však pozri, tu nič není. Jako čo tu? Nové nové items. Však ale my všetko víme, že nové nové. Vypal som muziku, zapal som muziku. A ja sa chcem dostať ale hentam. Jako dobre, toto tajkom pochopím, že ti to zarábalo, lenže keď je celá hra len o tomto. Koľko máme lovo už? 360, 300. Za chvíľu budeme môcť kúpiť ďalšieho panáka. Tento nám kešuje za 10. Steve, makaj rýchlejšie. Áno, potrebujeme ďalšie love. Muzika je otravná, furt dokola tá istá. No, máme všetko, ideme kúpiť ďalšie love. Máme XPčka. Čau, prasátko. No, poď moje majinke, ukáž, čo spravíš ty. Máme ďalšie XPčka. Lenže ako, počkaj. Teraz máme tu prasátko, hej? Interaguje s prasátkom a dávať... Ona ti to dáva love! Kámo, prasátko ti dáva love. Dobre, a XPčka ti dáva, aj keď nie je veľa. Koľko potrebujem hentam? Aha, to potrebujem tyšicku. Super, a XPčka nabíhajú, paradička. No a počkaj. Kámo, máme tu Benňu. No večka, ale koľko tu toho môže mať? Jakože veľa, alebo? No to zistíme časom, dámy a páni, časom to zistíme. Tak to nakešujeme, volačo. Koľko potrebujem? 5000, takže uvidíme, čo sa stane, keď dostanem 5000. Ach, to je otravá. Máme 5 litry. Dobre, šaníkovci tuto makajú za mňa, chvala Bohu, aby to tak fungovalo aj v reálu. Oh!
Máme tu nějaký slnček, ukáž. A jako, čo teraz s tebou? Můžem... A počkaj, vyskočil jsem volačo a nevím, teraz by se mohl volačo zjistit, ukázalo. Můžem to rozbiť? Nemůžem to rozbiť. No, dobré, šaníkovci makají. A tuto šaníka maká. Prasátko, makáš? Počkaj, ty dáváš na zapajdu, já jen tuto tu dává aspoň za liter. A hned tam bych se zase dostat. Do nedru. Dá aspoň se ta lokalita tak volá, doufám, že se mi to otvorí. A nalavo hore vidíte, že hraje 30 minut a dostaneš darček. No tak to jsem zvedavý jaký. Koľko potrebujem? 6 litry, do? Ale počkaj. Nemůžete zatancovat voláky emote, alebo... Stane za volačo? Haló? Typujem, že tuto sa mi asi volačo otvorí, keď dosáhne cel 6 litry. Momentálne je to troška otravné, to takto on zic, ale neostáva mi nič iné, dámy a páni. Musíme zistiť a prísť na chlpok k tomu tejto udalosti, či tejto veci, či jak sa to volá, že ako sa to vlastne hrá. Hovorím, nikdy som tu nehral túto mapu, našel som ju prvýkrát, keďže idú tie Vianoce. Chcel som vedieť, o čo sa jedná. A keďže tu môžeš aj exp... Aha, takže, takto páni. Došli sme na to. Tento šaní, hento prasátko, henten šaní a tam tá benna vzadu. Dávajú love. Vy interagujete s týmito zvieratkami, kešujete ich o peniaze. Ale ešte som nedošiel, na čo je henten strom. A dostávate aj XPčka. No. Dobre, takže ideme sa pozrieť do ďalšej lokalitky, že čo tu máme? A ty ste za koľko peňázov? Za 1500 nemáme. Ideme nazbírať. Daj mi šaní tuto, takto, daj mi love. Nazbírame. Máme nazbírané, takže ukáž, čo sa nám otvorí. Tuto samozrejme. Tu už máme takého vačeho ša... Čo robíš? Hej! A už nám peniaze nabíhajú automaticky, takže... Počkaj, to tu voľa ako pomaly, to ten nabíha. Môžem vyskočiť hore, alebo... Tu, minute playtime. Čiže každú minútku... Chlapci, keď chcete expiť, nech sa ľúbi. Táto mapa máte v takú jednoduchú. Jako keď sa mi nebudete zrať, tu by som sa mohol zabávať na tejto mape. Čiže asi takto. Pochopil som to tým, že... Tuto si budujete panákov, ano, otvárate si každého panáka, vlastne budujete si ťažbu na love. A samozrejme aj na one, čo bude asi ďalej v hre. Pardon. A postupne sa vám budú otvárať určité zóny. No takže poďme to chvíľečku hrať a uvidíme, čo sa nám otvorí. Dobre, čo, kere mi to dávalo toľko lovou? Koľko tam potrebujem? 2,5 litra, takže 2,5 litra máme, takže ukáž, čo mi otvoríš. Aha, to bude teraz dávať rýchlejší love. Kámo, čiže tu máme voľaký drevorúbačov, tu máme baníkov. Toto sú baníci, hej? Toto sú baníci. Toto je prasatko. Áno, chrochtá si, spokojnúčko si chrochtá. A tuto máte bennu s peňázma. Takže musíte si to tu komplečacko otvoriť. A čím vás to máte... Tým vás máte tuto ďalších šaníkov, len som ešte nedošiel na to. Tyto vám ťažia automaticky love. Čiže daj mi a typujem, že to bude ďalší strm. Na jako šaní môj. Ukáž ten tu už ste za 3 litre, kámo, tak. Švíjajte, nie je čas, tráce čas. Takže dávaj. Nakešujeme ešte volačo. Ten ste u koľko? 3 tisíc, takže ideme pozrieť za 3 tisíc, čo nám dá. Takže budú love, šaníkovci budú love, takže daj mi ho, ne, ďalej ideme naťažiť ešte voľačo toto do beničky, pretože benička dáva ďalej. Ale takto, aby som vás upresnil. Vy XPčka dostávate za to, keď interagujete s tými predmetmi, s ktorými interagovať máte. Ako som si všimol, že keď to len tak pobíhate a čakáte, že vám budú nabíhať love, žiadne XPčka dostávať nebudete. Aj keď je to len, že také malé, že malinko XPček, ale... Ja si myslím, že kto XP a chce sa rýchle vyleveliť, hlavne keď ste všetci level 1, áno, a veľkí experti na Fortnite, tak si myslím, že takéto minihry sa ozaj oplatia. A vidíte, naľavo už mi nabíhajú XPčka, do ďalšieho levelu musí stavať 12 000. Čo si myslím, že no problema téma.
Takže poď, daj mi za 3,5 litra. A už keď sa vám to rozbehne... A tu mi otvorilo hneď baníko ďalších. A Šani už tu majiteľ. Ja ben normálne majiteľ firmy. Dávaj, otváraj mi ďalšieho. Nákup Susfuli. Ukáž, môžem tam vyskočiť? Môžem. Takto si prebehneme moju onú farmičku. No, takže vymakajte. Zarábajte mi love, chlapci. Takže ideme si ešte volačovať. Ja vlastne nemusím. Šarníkovci mi to zarába. Takže dávaj ďalej. Super. No počkaj. Takže teraz pýta 5,5 tisíca. Kámo. Tak ale to... Prečo sa... Počkaj, tu sú nejaké poplatky alebo také niečo. Oho, od kým zmenil farmu, farbu, sám od seba. Ideme s prasátkom interagovať, ideme si naháňať voľaký XPčka. Takže chvíľočku budeme XPiť tuto, XPiť. Koľko mám? 5,5 litra, takže dočkáme si na 15 tisíc. Nazbierame si voľaké XPčka, takto ako... Ono je to dosť otravné takto, ale tak... Musíme zistiť, vo čom to je toto. Takže máme 15 tisíc a ideme semkaj. Ukašani, čo si mi otvoril? Juuu, takže máme tu šefino. Pozri, aké černé tričko má šefino. Dočkaj, toto není šefino, ten má také bleče tričko. Ty chceš koľko, takže daj mi ďalší most. Juuu, nakup. No dobré, máme tu niečo ešte. Aha, ideme do baní. Takže ukáž, tuto orečka. Takže tipujem, toto je čo? Diamanty! Gimi. Nemám diamanty. Tak to je veľká prusér. Počkaj. Však ale ja love mám. Takže tipujem, že zakrátko sa nám toto niečo rozbehne. Počkaj, takže ideme... Aha, máme tu ona, ideme tu do bani. Šani, automaj. Počkaj, a to mi ako čo? No and no items. No počkaj, ale tak teraz by som mal akože naťažiť voľaké zlato, neže? Aha, takže ťažíte zlato tým, že rozbíjate túto kocku. Áno, neviem, jak sa tá kocka volá, ale je to z Minecraftu. Čiže... Čo? Aha, takže máme autoťažbu. Kámo, táto hra sa mi jak ľúbí. Pozri na to, takže teraz si to bude ťažiť, hej? Alebo... Nebudete to ťažiť? Automaticky. No dobre, tak ale teraz by to chcelo... Vybudujeme si baňu na zlato, takže mám 50, takže ideme sem. Chlapci, túto hru odporúčam, ja budem asi hrať, pretože ma to začalo baviť normálne. Normálne ma to začalo baviť, ale tu máme zlato. A teraz daj mi stovku. Vyťažíme, tak to samozrejme za všetko dostávate XPčka, teda aspoň jak to tu nabíha. Takže poď, daj mi autoťažbu. Ukáž, nabíha tu 20 XPček, alebo... Sa mi to len... Aha, takže XPčka sú len z tejto prvej kocky. No dobre, čo máme? Aha, diamanty, takže tu máme teraz diamanty, takže poď, ideme na diamanty. Takže tu je vlastne baňa. Takže natiažíme si diamanty. Zo začiatku musíte ťažiť ako tak, aby si si mohli zakúpiť auto. Takže ideme preč a vrátime sa. Takto, zakúpili sme to, dobre. Teraz nám to ťaží. Fajn, čo potrebujeme ďalej? No, takže vylepšíme si diamantovú baňu. Troška sa tu nasekáme takto, ale to nevadí, pretože... Mám. Dobre, pade. A daj ešte za 100. Ale teraz budem potrebovať ešte henty kryštály, ale ty nájdem kde. Netušila ja, kde ich našla. Ešte tak troška tomu to pomôžeme. Tuto ideme, naťažíme. 1 diamond, 2 diamond, 3 diamond. A dáme si za 100. Čiže teraz nám to ťaží vácej a veľa. No dobre, evidentne máme toto všetko upgradenuté na najvyšší level. Už vyšší sa nedá. Samozrejme, keď tu ťažíte, a už nemôžeš ani... Toto môže rozbiť? Nemôžem to rozbiť. XPčka, všade ťažíte XPčka. No dobre, ideme z bani von. Teda asi toto dostanem. A teraz chcem čo?
Ja, ty to môžeš aj prikupovať. OK. Jej, takže či... Dobre, na to hádam dojdem neskôr. Takže ideme za 25 litrí. Most dávaj postavený automaticky a fit. Jú, ukáž. Máme to. Čo je toto? Koľko potrebujem? 50 tisíc. Nemám 50 tisíc. Bože. No to potrebujem 100. Ani to, ani 100 nemám. Prečo? Hej, chlapci. Takto, spravíme do vodu. Áno. Vy tu makajte rýchlejší, pretože moja výsosť sa potrebuje dostať len tam. A chýbajú mi peniaze. Takže ideme im asi s tými peniazmi troška pomôcť. Ako vidíte, dámy a páni, diamanty a zlato nám nabieha. Na peňažko chaladu musíme troška pomôcť. Pretože potrebujem 50 tisíc a toto 100 tisíc na nový most. Chlapci, tak tu budem stavať impériu. Mohol by som z tohto spraviť celú hernú sériu. Čo vy na to? Kámo! Dobre. Lebo toto ma evidentne baví. A inak môžete to hrať maximálne dvaja, takže s kamošom, keby ste sa chceli rozhodnúť, maximálne dvaja, áno? Takže falfa, a už máme 50 litrí, takže nebudeme za... Počkaj, ale... Prečo má furt ten... Á, level up, práve sme dosiahli nový level. Takže by sme za 50 litrí kúpili voľačo. To je mlyn. No dobre. Máme mlyn. A čo v tom mlyne? Veľké kulové zatal. Čiže tu potrebujem 150 tisíc na ďalší most. Tuto potrebujem 75 tisíc na ďalší most. A tuto potrebujem 100 tisíc na ďalší most. No počkaj, ale dá sa tu aj kšeftovať. Ukáž, môžem kúpiť. Volá, čo som kúpil. Ja som kúpil volá čo? Počkaj, či to... Idem pozrieť do tej bani, či sa to neupgradelo. Nevypadá, že by to dávalo o niečo viacej. Frnky netušia, a či sa to upgradelo alebo nie. Poďte XPčka troška, takže si naťažíme diamondíky. A uvidíme, čo bude. A už máme 150 tisíc. Takže moje OCD hovorí, že... Alebo ADHD. Máme 150, máme tu most. A fajn, takže skrátili sme si cestu. Vynikajúc mocno. No dobre, takže toto máme prepojené. Ďalej. Teraz budeme potrebovať 75 tisíc a tam ste 100 tisíc, čiže dokopy 175 tisíc. Á, to je otrava. Takže ideme kúknuť do baní, čo tu máme. Ideme si na XP, voľaké XPčka. A uvidia, čo z toho všetkého bude. Pretože my potrebujeme XPčka. Wow, fasa. No dobre, ideme sem, tak to hore. Máme love? Nemáme love. Jaj, po... A ježiš, ja som jaký dillinges. Takže jeden diamant sa rovná $50, takže my tu môžeme kšeftovať. Šani, dávaj, predávaj, tu máme love. Dávaj, kešuj to. Ideme si vystavať... A ja nemám diamanty už. Ideme si vystavať... Takže tie diamanty a zlato sú na to, aby tu ste si to zamieniali za cash. Takže už máme milión. Kámo, ja som milionár. Takže jeden most. Druhý most. A že by som si takto potváral všetky mosty? Zakal mám love. Takže môžem si potvárať všetky mosty. Super. Čo mi to tu? Ja už som si kúpil aj domček. Kámo, ja mám zvierence. Šani môj. Daj ďalší most. Kámo, z tohto bude herná séria fajnová. Takže, dámy a páni, keď ma toto začalo veľmi baviť, rozhodol som sa, že toto je nová mapa, kto chcete, môžete si ju zahrať, hore vidíte číselko, ale bude z toho herná séria. Takže, Minecraft vo Fortnite a ešte sa tu môžete stať aj milionárom. Nech sa ľúbi! Takže dámy a páni, to by bolo z dnešného videjka z novej mapy všetko. Kto ma chcete podporiť, ďakujem za každé použitie môjho kódu SAK ABAKAS. A vidíme sa pri ďalšom videjku. A teš sa na novú hernú sériu z Minecraftu, kde budeme milionári. Takže díky moc a čau.